Nevyzerá to fantasticky. A s ním samozrejme prichádzajú ďalšie novinky do updateu číslo 22 v PUBG. Väčšinou teda to bude zamerané síce na rank-up systém, ale sú tam samozrejme bugfixy a všetky ostatné dôležité veci. Takisto sa vracia veľmi, veľmi dôležitá záležitosť, to čo teda bolo znovu odstránené, najprv pridané, potom odstránené a tak ďalej. Jednoducho uzavretý cyklus, máme tu update číslo 22 a ja som opäť plný optimizmu. Poďme na to. Update číslo 22 nám prináša zmenu hlavne v rankovom systéme. Prečo vidím optimisticky tieto záležitosti je kvôli tomu, že pokiaľ ste mali nejaký rankový systém, ktorý bol na tretích stránkach alebo stránkach, ktoré neboli priamo pod hlavičkou Bluehole alebo PUBG, tak veľa ľudí to proste neriešilo, nezaujímalo sa o to, ako dopadáva v svetovej scéne alebo ako je na rebríčku, ale tým, že to máte v samotnej hre, je to naozaj prepracovanejšie, je to lepšie, budete dostávať jednotlivé ranky, jednotlivé odznaky, ľudia budú môcť vidieť, aký ste rank, tak možno to trošku vypušuje niektorých tých hráčov, aby hrali aktivnejšie, aby hrali jednoducho viac otvorenú hru a tým pádom by sa to mohlo trošku od toho kempenia odchýliť. Na druhej strane, pokiaľ tá mapa, pokiaľ ten gameplay je taký, aký je, respektíve keď tá hra je taká nastavená, tak je ťažko niektorých hráčov naozaj vydúriť z tých barákov alebo jednoducho z tej uležanej trávy, z tých kríkov a tak ďalej. A s tým sa síce stretávať budeme, ale hovorím, že možno práve toto trošku tých ľudí posunie k tomu, aby to hrali aktivnejšie. A v tom vidím práve tú dobrú vec priamo čisto len na tomto update, respektíve na tom rankovom systéme. Poďme ďalej. Čo sa týka teda samotného bugfixov, respektíve fix PUBG stránky, ktorá nám v aktuálnom čase ukazuje, čo konkrétne, na čom konkrétne pracujú developera, čo opravujú, tak je vidieť, že tých zmien je tu naozaj veľmi veľa, takisto quality of life. Toto sú v podstate dve zložky, ktoré momentálne v tomto update boli riešené, a to je quality of life a bugfixy. Čo sa týka performance, tam bolo naozaj veľmi málo zmien, ale performance bol v predchádzajúcom update trošku viacej obširnejšie riešenie, boli trošku zvýšené FPS-ka, niekde ste to možno zaznamenali, dajme tomu na nejakých otvorenejších zónach, samozrejme v meste to stále dropuje, desync je tam naozaj veľmi veľký, je to najmä viditeľné, keď napríklad letí lietadlo, tak častokrát ho vráca naspäť. S tým, že napríklad keď ste tam mali aj ten internet hud, jednoducho informácie o tom, ako máte latencia a tak ďalej, nejaké tie pakety a tak, tak neukazovalo to úplne presné informácie, proste vyskytovali sa tam problémy s tým, že tie informácie, ktoré ste dostávali v tej hre, respektíve ktoré boli zobrazené, nekorešpondovali s realitou, ktorá sa skutočne odohráva, s tým, čo vy hráte a čo dostávate priamo do samotnej hry. Ale oni hovorili, respektíve ako vždy klasicky napísali, že toto poriešili, respektíve riešia to, vedia o tom, takže dúfame, že to bude lepšie. Poďme teda ale teda na to dôležité, respektíve najdôležitejšie, a to je nový rankový systém, ktorý prichádza do samotnej hry. Čo sa týka toho ranku, tak ako môžete vidieť, tu máte zobrazené ranky, ako budú nasledovať, je to od bronz po grandmaster, máte tam aj jednoducho rank pointy, to znamená, že koľko bodov musíte na jednotlivý rank zvládnuť na to, aby ste ho dosiahli. Vidím to reálne, nepríde mi to nejako extra zložité, ťažko povedať na toho grandmastera, ja na tom som ešte v živote nebol, pretože tie ranky ja som sledoval častejšie, ale dajme tomu, že po ten diamond alebo po tú elitu sa dostane podľa mňa aj relatívne casual hráč, takže celkom zábavo nastavené, možno sa to bude časom meniť, pretože dajme tomu, že keď bude strašne veľa grandmasterov, tak pochopia, že ok, grandmaster by mal byť najvyššia elita, úplne z toho všetkého čistý top, tak časom to možno prekopu, ale je dobré, že to tu je, jednoducho ten rank môžete ukazovať s tým, že jakú kvalitu poskytujete samotnej hre, keď napríklad ste na nejakej skupine hľadiť spoluhráčov, alebo tak, alebo idete na nejaký turnaj a tak ďalej a tak ďalej. Takže je to celkom fajn. Čo sa týka tých základných informácií toho UIčka, tak môžete vidieť, že jednotlivé zobrazenie, ako je average rank, kill dead ratio, average damage a tak ďalej, proste tieto informácie, celý ten systém má trošku novú grafiku a ja to považujem za správne, pretože doteraz, jak bol robený, tak v podstate ja som to ani nesledoval. Samotné hre som to absolútne ignoroval a pozeral som to na stránkach tretej strany, to znamená, že v podstate len som si pozrel to, či je to naozaj tak, ako je, respektíve, že na aké pozícii sa nachádzam, či som trošku stúpol, či som klesol podľa toho, aké hry ste odohrali, koľko víťazstiev za posledných 10 hier a tak ďalej a tak ďalej. Tieto finty všetky by mali byť pridané. Ja hovorím, nie je to nič, čo by vylepšovalo samotnú hru, ale je to proste systém, ktorý by mohol donútiť určitý typ hráčov trošku aktivnejšie hrať, trošku lepšie hrať. Ťažko povedať, či to naopak môže prinútiť niektorých hráčov viacej kempiť, aby dosiahli viacej víťazstiev. Neviem presne, ako to funguje, či to funguje na základe čisto len umiestnení, či tam máte aj damage
či tam máte aj tie kily. Ja si myslím, že to je hodnotené všetko dokopy. Musím sa ešte pozrieť, že ak konkrétne toto funguje, pretože dá sa povedať, že celý ten balík tej bodovej hodnoty, ktorú dostávate na konci hry, nie je len za umiestnenie. Je tam samozrejme aj damage, tam je počet killov. Len by ma zaujímali, jak veľmi je ovplyvnený napríklad damage, počet killov oproti tomu, jak skončíte na pozícii. Že či je naozaj lepšie to ukempiť na to prvé miesto, ako ísť aktívne hrať a mať dajme tomu 6 killov a skončiť dajme tomu 8 alebo tak. Takže toto ma celkom zaujíma, som zvedavý, keby náhodou ste mali informácie, kľudne mi pustite do komentárov, poprípadne nejaký link, kde si to môžem vyhľadať, lebo podľa mňa je to dosť dôležité aj na ten samotný rank-upový systém. Čo sa týka ďalšej novinky, ktorá prichádza do PUBG, je Map Selection. Áno, je to novinka, hej. Sme všetci prekvapení, lebo Map Selection už tu bolo. Potom to stiahli, respektíve nestiahli, oni to upravili s tým, že máme tu Grand Battle Royale, máme tu Battle Royale. Neviem, koho napadol takýto absolútny blbý nápad, keď to poviem tak normálne ľudovo, ale jednoducho, keď tu už máte nejakú map selekciu, ktorú si žiadala komunita, neviem ako dlho, pol roka či koľko, potom to stiahnu po dvoch mesiacoch s tým, že teda máte na výber, ale ten výber je obmedzený, o čom to celom je, neviem. Vrátili nám to našťastie, máte to všetky tri mapy, plus vrátili aj, respektíve dali tam aj takú novinku, tzv. Quick Join, čo je fantastické, pretože Quick Join znamená, že pokiaľ neriešite to, na akú mapu chcete padnúť, dáte quick join a joiní nás na prvú mapu, ktorá je dostupná, dá sa povedať, že ktorá sa načíta najrychlejšie, nie že by to mal byť vždycky šanok, lebo je najmenší, ale v rámci toho lobby na vyplnenie hráčov a tak ďalej, chápeme sa, nemusím viacej vysvetľovať, jednoducho quick join alebo svoju preferovanú mapu, fantastická vec, že to tak dlho trvalo. Ďalšia záležitosť, ktorá prichádza do PUBG, je veľmi známa hlavne hráčom, ktorí hrávali kedysi Heezy. Veľmi dobre vieme, že Grim pochádza a respektíve prišiel z Daybreaku, takže tento systém v podstate funguje veľmi obdobne. Je to niečo na štýl Scrapyardu. Keď máte veľmi veľa rôznych základných skinov a chcete ich vymeniť, tak v podstate budete ich môcť, dá sa povedať, že šrejduť alebo vymeniť za nejaký lepší skin. S tým, že maximálne môžete vymeniť až 10 rovnakých itemov, poprípade vybrať tých itemov. Najvyšší item, ktorý budete môcť dostať, myslím, že bude mať modré označenie, to znamená modré itemy. S tým, že pokiaľ to budete chcieť meniť, budete musieť za to platiť aj battle pointy, takže je na vás, či sa budete zaujímať o tieto skiny a bude vám to stať za to alebo nie. Tá možnosť tu je to veľmi podobné Heezy, oni fungovali na základe tých scrapyardov, za ktoré ste dostávali body. Potom ste si za to kupovali tie náhodné skiny, respektíve tie crate, ktoré dávali náhodné skiny. Takže ďalšia zložka, v podstate veľmi malá, veľmi nepodstatná, neviem, podľa mňa, čo sa týka môjho zámeru, tak ja v tých skinoch nejako nejazdím, pre mňa je to absolútne zbytočnosť, ale viem, že niektorí ľudia si dávajú záležať na tom, ako vyzerá ich postava, takže je to tu, máte tu možnosť, oni to ešte budú doľaďovať, pretože potrebujú vyladiť presne systém, aby napríklad nedávalo samé modré skiny, poprípade, aby to bolo nejak percentuálne vyvážené, ale tá možnosť príde na tie live servery spolu s týmto updateom, takže prečo nie? OK, ďalšia záležitosť, ktorá podľa mňa je oveľa dôležitejšia a konečne prichádza taký ten rýchly select tých granátov toho healingu. Ten healing tu v podstate už bol, vy ste si ho mohli nabindovať na rôzne klávesy na to, aby ste sa healovali. Takisto ako tie ikony. Tie ikony fungovali, myslím si, že na klávese F1, čo sa týka ukážok v hre, tak healingy a granáty tiež dostanú to rýchle menu. Mali by fungovať na klávesnici F1 by mali byť granáty, na klávesnici F2 by mali byť heal a na klávesnici F4 emoty. Myslím, že to prebindovanie nie je veľký problém, ale v podstate ten systém funguje veľmi jednoducho, tak ako ikony, ktoré keď kliknete na klávesnicu a na základe toho si vyberiete ikonu, tak takisto fungujú healingy, jednoducho quick heal menu vám zobrazí to, čo máte, aké healingy dostupné, s tým, že vy si môžete vybrať. Healingy nie sú až tak podstatné, ale tie granáty ma trošku potešili, pretože granáty ste si museli prehadzovať v inventory na to, keď ste potrebovali niekde in-game zmeniť napríklad smoke, alebo frag, alebo molotov, čokoľvek, čo ste mohli mať. Tak teraz ten quick heal menu vám v podstate nie je nutné chodiť do toho inventory a prehadzovať si tie granáty. Jednoducho na tou klávesou si kliknete na granát, ktorý potrebujete v danom momente a môžete ho okamžite využívať hre, takže podľa mňa absolútne jednoduchá, ale fantastická vec. No a v neposlednom rade tu máme nejaké tie drobné záležitosti, napríklad máme tu ikony, čo sa týka informovanosti o latenci vášho internetu, pribudli tri základné ikony, je to High Latency, je to Latency Variation a Packet Loss, to znamená, že pokiaľ budete mať niečo príliš vysoké, to znamená vysoký ping a tak ďalej, tak v tom internetovom hude, ktorý máte zobrazený v hre, sa vám zobrazia jedna z týchto troch ikon v prípade, že sa niečo z toho stane, takže bude to trošku
viac viditeľné, môžete si to viac všimnúť in-game, keď budete niekde v meste alebo tak, budete môcť podľa toho trošku aj reagovať. Takže to je informovanosť ohľadne internetových problémov, respektíve takých tých záležitostí, ktoré sa toho týka. Ďalšia vecička, ktorá v podstate je tak ani okrajovo spomenutá, ale celkom zaujímavá vec, je tu pridaný automatický reload, to znamená, že pokiaľ dostrieľate zásobník a niekedy sa vám možno stalo, že ste zabudli v rámci hrania, alebo išli ste okamžite lootovať, alebo jednoducho v rámci samotnej hry ste zabudli reloadnúť zásobník a niekto na vás vybehol a vy ste mali prázdny zásobník a zabil vás. Toto sa dá teraz momentálne nastaviť. Defaultne je to nastavené ako vypnuté, ale vy si to samozrejme v menu, v gameplay menu môžete zmeniť a tým pádom, keď dostreľate, tak automaticky to bude reloadovať. Ťažko povedať, ako to bude v rámci switchovania tých zbraní, že jednoducho či to najprv spraviť ten reload alebo to switchne. To si niekedy vyskúšame v samotnej hre, keď to vidie live, poprípade na tých test serverov. Ale tá možnosť tu je, takže kľudne si ju zaškrtnite. Ja to určite budem dávať na on, pretože sa mi dosť častokrát stáva, že jednoducho na túto blbosť zabudnem, tak prečo nie? Takisto, čo sa týka custom matchov, tak čo sa týka observeru alebo ľudí, ktorí nie sú určení na určité pozície, jednoducho dá sa povedať, že na čakajúcich, nebudú počítaní ako aktívni hráči, to znamená, pokiaľ budete chcieť tvoriť custom match a budete tam mať nejakých tých observerov, ktorí sa jednoducho chcú len pozerať na hru alebo z nejakého dôvodu sú v tej zložke, tak jednoducho nebudú pripočítaní a tým pádom stále budete potrebovať normálnych aktívnych hráčov. Samozrejme pridané tie bugfixy, ako som spomínal, je toho viacej. To si kľudne pozrite na tej stránke, menovať to tu nebudem, pretože v podstate hovorím, boli by sme tu strašne dlho a tie informácie nie všetky sú až tak veľmi podstatné. Ono sa to samozrejme ukáže v samotnej hre na konci, že či to naozaj bude dobre alebo nie. OK, ideme si zhrnúť, či ako vidím tento update, respektíve či je to naozaj nejaký ten posun v rámci toho, že nedávno vyšla veľmi silná konkurencia a kam sa PUBG bude uberať, respektíve či naozaj bude stať za to takéto zmeny, ktoré by mali trošku nalákať tých hráčov. Takže môj názor na update číslo 22, ako som na začiatku uviedol, je celkom, nie že priamo optimistický, ale jednoducho môže potešiť hráčov. Máme tu ten prekopaný rankupový systém, ktorý by mohol prinútiť niektorých hráčov hrať aktivnejšie, čož by mohlo pomôcť samotnej hre. Záležitosti s tými granátmi a tak ďalej, výber mapy. Bolo to tu, dali to preč, máme to znovu späť, uvidíme na ako dlho, ale jednoducho toto sú pozitívne kroky. Ja dúfam, že ich nebudú odstráňovať a že ich nechajú. Čo sa týka samotnej performance, tento update nie je až tak veľmi vybavený nejakými záležitosťami, ktoré by mali vylepšiť samotnú hru. Treba trošku priznať, že tie FPS-ka, ktoré boli v posledných update-och, tak FPS-ka stúpli. Desync a lagy, ktoré tam boli, tak tie tam pretrvávajú, bohužiaľ. Ono ako keby niekedy záležalo, na aký server sa lognete a podľa toho vám celý deň tá hra ide. Niekedy to ide naozaj perfektne, niekedy je to taká katastrofa, že po dvoch hrách to musím vypnúť, pretože je to nielen nehrateľné, ale ono vám to kazí aj radosť zo samotnej hry. Takže to tento update bohužiaľ stále nerieši, uvidíme. Jak som spomínal pri konci videa, že prišiel nový konkurent, ktorý, dá sa povedať, bude určite miešať karty a ja si myslím, že bude miešať karty a aj dúfam, že bude miešať karty na to, aby jednoducho aj PUBG muselo zabrať, tak nie som si istý, či im budú stačiť takéto tie obrázkové záležitosti ako skiny, ranky a tak ďalej a tak ďalej. Že budú musieť pracovať ďalej, budú musieť pracovať tvrdšie na to, aby tá hra bola perfektná, aby jednoducho išla naozaj kryštálovo čisto, aby si človek mohol užiť tú hru doplna. Uvidíme. Čo sa týka samotného pomeru medzi PUBG a Call of Duty, na to budem robiť separátne video, pretože dám dlhšiu debatu a nie som si úplne istý, či tieto dve hry sú až tak priami konkurenti, aj keď samozrejme je to berkový mód a teda tá konkurencia na tom leveli určite funguje, ale ako som spomenul, ja som len rád a veľmi sa tomu teším. OK, takže z mojej strany obrázkovo, alebo dá sa povedať, že takými tými highlightami zaujímavý update, veľmi sa teším na tie ranky, nebudem to musieť riešiť na ďalšej, na nejakej stránke tretích strán, alebo tak jednoducho priamo si to pozriem hre. Nejaké drobné vylepšenia, prečo nie, pokiaľ budú takto stále pribúdať, tak je to fajn. Ja len dúfam, že ich nebudú v ďalšom update znovu dávať dole, aby proste ľudia sa potom znovu museli sťažovať. Nechápem tých ľudí, ktorí tam pracujú a v podstate vidia, že map selection celá komunita chcela a oni ju dali znovu potom, respektíve nie, že ju dali dole, ale upravili ju v podstate na nepoužiteľnosť. Takže máme to tu, treba si to užiť a dúfam, že toto bude čo najdlhšie. OK, z mojej strany všetko, pokiaľ som niečo domotal alebo nejaké tie informácie, ktoré máte navyše, kľudne postnite do komentárov, budem len rád. Ako som spomínal, z mojej strany všetko, díky za sledovanie tohto videa a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom. Zatiaľ sa majte. Čau. To je vše, přátelé. To je, to mám přece říct ja.
Tak to řekni! Da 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 da